Tuto už máme takýto, čo to je? Turbo diesel, krásna farba, krásne auto. Ahoj, tvoje meno? Ahoj, Lukáš. Koľko už toho to máš? 7 rokov. Ja pozerám, že aj podlaha brutálna, extrémne to vyzerá. Krásny kusok. Tužiak ty. Máme takýto ABT Multivan. Dobre hovorím? Toto sú autá, ktoré stoja za to. Ako sa voláte? Martin, ahoj. Ja musím povedať, že kto chce veľké priestranné auto a rozmýšľa nad Tuaregom alebo nad týmto, mal by pozvažovať, pretože Tuareg je síce SUVčko, ale ja keď som videl, čo všetko toto auto s priestrannosťou a tou 6-strannosťou dokáže, tak musím povedať, že fajn. Čo sa týka úpravy, dávali ste si výroby? Toto je originál ABT. Je to také, že Nemci sú takí celkom blázni na to, že aj na Multivan našupnú ABTčko, ale aspoň je to iné, no nie? A máte to také akože na dennodenné jazdenie? No, pravidelne nie. A čo je takéto pravidelné, na čom jazdíte? GTDčko, Volkswagenu verný. Krásnu akciu, a decka, majte sa. No máme aj nejakú